Vyzerá to tak, že tento týždeň tu budem už zase sám, ale v každom prípade, vítajte v Kocke. Nadané deti nájdeme všade po svete. Niekedy sa však stretneme s absolútnymi unikátmi. Teda možno dokonca aj s našimi hrdinami. O kom teda hovorím? No, reč je o Sheldonovi z Teórie veľkého tresku. Teda o jeho reálnej verzii. Jackson Oswald, dnes už 14-ročný chlapec, ktorý mal však len 12 rokov, keď si klikol na eBay, kúpil pár súčiastok a o pár mesiacov pred ním stal hotový reaktor jadrovej fúzie. Veci však vôbec neboli tak jednoduché, ako nám to ukazuje napríklad seriál Young Sheldon. Celý projekt ho totiž stal $10,000. Really? Jeho rodičia však prišli veľmi rýchlo na to, že ich chlapec má talent a tak mu vyčlenili jednu z izieb doma na jeho vlastné laboratórium. Tento malý fyzik amatér však nestravil ani kúsok času nejakou zbytočnou teóriou alebo štúdiom kníh. Všetko robil pekne jednoducho a staromódne. Pokus, omyl. Jackson hovorí, že mu vôbec netrvalo dlho, kým pochopil, ako celý proces vlastne funguje. A sám ho opísal ako jednoduchý. Deutérium, izotop vodíka, sa zahrieva v plazmovom jadre s 50 000 V elektrickej energie vo vákuovej komore. A vďaka tomuto sa spájajú atómy vodíka. Chápete? V pohode, my tiež nie. I don't get it either. No dobré, aký je záver z tohto celého? Veľmi jednoduchý. Jackson je totiž úplne najmladším človekom, ktorému sa takýto fúzny reaktor podarilo postaviť. A je to síce veľmi obdivuhodné, ale aj napriek tomu vám neodporúčame skúšať to doma. Takže teraz sa už tradične presuňme k 6 zaujímavostiam zo sveta. Podľa odborníkov máme zbraň proti globálnemu oteplovaniu. A je to ešte banálnejšia vec, ako si myslíte. Stromy. Áno, presne tie isté stromy, ktoré zabijeme v masách kvôli produktom, ktoré v podstate ani tak celkom nepotrebujeme. Tieto stromy sú našou hlavnou zbraňou v boji proti klimatickým zmenám. Vedci totiž prišli na to, že ich je na svete omnoho viac, ako sa pôvodne domnievali. Kebyže dokážeme tento celkový počet rozšíriť ešte o ďalšiu tretinu, v podstate sme zachránení. Znamenalo by to totiž, že všetky tieto stromy by sa dokázali vysporiadať s dekádou produkcie oxidu uhličitého. Minulý týždeň v nedeľu sa odovzdávali Oscary. A či už ste s výsledkami spokojní alebo aj nie, je to čisto len vaša vec, pretože ich aj tak už neovplyvníte. Výhercom v kategórii najlepší film bol titul Green Book. A my sme v článku na Interese pokryli niekoľko titulov za posledných 10 rokov, ktoré získali ocenenie najlepšieho snímku. Ak ťa to teda zaujíma, určite to bež skontrolovať. Link nájdeš v popise videa. Nokia predstavila nový smartfón a ten mimochodom fičí konečne na Androide. Disponuje tiež bezdrôtovým nabíjaním a 5 rôznymi objektívmi. Čuduj sa svete, práve tento fakt spôsobil veľké znepokojenie. Značná časť populácie totiž trpí tzv. Trypofóbiou. To znamená, že majú strach z dier. Tým pádom nová Nokia so svojím dizajnom spôsobuje u ľudí, ktorí trpia touto fóbiou, doslova panické záchvaty. Ak chceš teda cynicky vystrašiť svoje fobické okolie, môžeš tak spraviť už v polovici marca, pretože vtedy príde smartfón aj na Slovensku. Trh. Uprostred amazonského pralesa sa našla veľryba. Áno, počuješ správne, veľryba. Telo vráskavca dlhoplutvého sa objavilo len 15 metrov od pobrežia, avšak stále bolo medzi stromami v dažďovom pralese. Ako sa sem dostalo, nie je jasné, no v zimných mesiacoch by tieto veľryby nemali čo robiť v okolí Brazílie. Keďže malo telo vráskavca iba 12 mesiacov, je teda viac menej pravdepodobné, že išlo o mláďa, ktoré sa odpojilo od svojej matky. Silný príliv ho zobral až na pobrežie a tak sme sa dostali k tejto bizarnej situácii. Už sme si viac menej zvykli, že ak príde nejaká absurdná správa z Ruska, nie je až tak neuveriteľná, ako keby sa niečo podobné odohralo inde vo svete. Ruský sneh je tohtoročnou mediálnou senzáciou. Najprv bol totiž čierny, a to v dôsledku baníckej činnosti. Neskôr bol biely, ale to len preto, že ho miestne úrady na bielo natreli. Ponovom je však zelený a za to môže továreň na chrom. Tá sa samozrejme dištancuje od tvrdenia, že tento sneh by mal byť toxický. Samozrejme, že nie, veď je zelený. To isté si však nemyslia deti, ktoré aktuálne trpia suchým kašlom a nepríjemnými červenými vyrážkami. Island poriadne zaskočil environmentalistov. Ani v roku 2019 totiž nie je ochotný vzdať sa veľrybolovu. Vzdať sa lovu veľrýb. A to aj napriek tomu, že trh s veľrybým mäsom upadá a tento biznis sa už viac nestretáva s pochopením verejnosti. Miestna vláda však hájí svoje rozhodnutie zabiť do 5 rokov 2000 veľrýb tým, že ide o neodmysliteľnú súčasť ich ekonomiky. Veľryby sú však omnoho cennejšie za života ako po smrti a to sa dá dokázať na veľmi jednoduchom príklade. Lov veľrýb totiž minulý rok naplnil štátnu pokladnicu 12 miliónmi eur. To je pravda, avšak ich pozorovanie dokáže túto sumu zdvojnásobiť. Je to teda veľmi jednoduchá matematika.
Dnešné video je na konci. Nezabudni sa zastaviť pri našom štvrtkovom Now You Know a taktiež pri našom stredňajšom podcaste. Už o týždeň sa môžeš tešiť na novú epizódu Kocky, v ktorej so mnou bude opäť Natália. Takže dovtedy, ako vždy, buďte smart, buďte interes.